Я смотрю на воде. Я с Эйчку. А Феник зимой? Так я смотрю, что она. Ну там пресс не видел, что ты выиграл там кожу, бо что гилл. Так ты на ним же постава. Хилерка, а ведь тоже я навіть вилуешь остатних, то вижу там. Тихо, тихо. Он последнюю грудь не použил ни одну ультину. А však nemal som príležitosť, lebo nás rozbírali, že brak, pojdem sa, vyšte. Ráč. Máš prvný. No, toto ma posom ešte nehral. Toto som videl nejaká. Počkaj, my... Počkaj, to je unoraný. Ah, dobrá mapa, nice. Andrej, ty nevieš, či ja môžem si prieľať? Mŕtvý kokotko. S tým dronom, ako môžem strieľať? Nádhera. Je malou, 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 má 10. No asi nie. Má 10. To čo má za chrozjaku? Nádherný, taký najlepší. Jeden tá bočná, ako ide. To čo si dal za flash? Nie, nie. Tá bočná, odkiaľ si prišiel. Ok. Dobre, on saveuje, lebo skočil do portu. Myslíš? Hej, on nemôže tu prísť už. Iba tá je to, kde ideš. Môže prísť. A to ešte ďaleko. Ja nemám rád túto vipo v tej hre, to je trash, kurva. No. Počkajte, ja som dal 3 fragy a som sa dostal na prvé kolo hneď. Či na prvé miesto tabuľky do piče. Tak to, chlapci, som si myslel, že tu čo si robíte. Čak, ty jebe moje ego up. Víš, idem Bčko, tam som ešte nebol. Jakub, kde si? Pohodička, relaxuj, čak, môj čas príde. Teraz to otočím, zas. Ma tam is now. To je šťastná piča, jednu HP má na tom Bčku rejska. Takú tvoju ulti som ešte nevidel. Drž piču. Strašne deska postava, čo máš Ondrej, ale fakt. Ešte jeden! Boj! Klasika ako CS-ku. Majiteľ šťastia. Pri bombici je. Je pri bombici. Ty kokso. Majiteľ šťastia. Aj na CS-ku, aj vo Valorante. Lebo ja proste som odvážny, chápete, ja sa nepojím playu, no nič. A, pozerám ten port. Mŕtvý. Počkaj, pušám robota. Nemáme bombu. Je to okno, Ondrej! Dead! Sa zabili? Oživili. Ja to stenu, smoky. Mám s tebou. Počkaj, pustím tam tohto žebraka. No, a hneď za tým choď. Je tam. Jeden mŕtvý. Neviem, ďalšieho som nevidel. Je tu napravo. Má low. Netrafil som ho. Nemá. Nemá low. Počkaj, ona by ťa zabila, keby sa nespomalila, chápeš? Jakú staré úzy. Relaxuj. To nemáš ani kedy využiť, vieš, keď zomreš prvý, to je ťažko. Prečo bereš healerku, keď rašuješ? Lebo ja som open fragger healerka. Open fragger býva to moja postava a... Ale nie je nič lepšie ako vybehnúť? Švasnúť hlavu, je tu naľavo hneď a healnúť sa potom, vieš? To je proste topečka. Posielam tam žebraka. Je tu ten Sova niekde. Jaj, tak to je jeho, jaže to je tvoje, počúvaj. Jaže to je tvoje. Heaven a CT. Ondrej, to keď vidím, aké fragy ty dávaš, to je úlet. To je úlet. Ja som ho tu počul, vieš, ale neviem, čo robil. A
Ale ty zvuky sú otrasné. Spor, poprdeli tu tie zvuky. A kdeže, však ja nepočujem, že či je... Najhoršia je tá mapa s troma plentami. To proste neviem rozoznať, či je plent na Bčku, na Cčku, či kurva na Ačku, či kde kurva to je. Ako chceš povedať, že CSku sú lepšie zvuky? No o mnoho. Všetko sa mi na tejto hre vidí viac oproti CSku, len tie zvuky sú trash. No ako, keď vyšla tá hra, tak si počul len z Ačka na Bčku kroky. Cez svoju mapu. Ne, ale ja počujem také, že ja počujem vľavo, nepritom normálne za mnou tady. Hej. Ale hovno. Že? Spektre. Nevyšlo mi na vesku. Mne tiež nie, ale to nevadí. Tri hlavy a relax. A Diggle čo? Diggle je dobre, ale túto hru s tebou mi to nejde. Nie, akože som v pohode, ja som na depresiu. Zvedaš, každý na depresiu. Vieš, ja sa šetrím. Keď je tu Ondrej, šetrím síly. Nikto viac Ačko. Tak on je spawn, si predstav tento had. Hej, tu je na ľavu. Pekne. Čiže si to? Spektra tu je ak tak. Brasa! Moje. Ja som jesoval 234 HP. Idem do okna, ale pôjdem na B radšej. Na B. Jako som mi mohol zobrať 234 HP a prežila to? Však sa healla, nie? Tá, to bola healerka. Nie, to bola... Tu je. Tak ho healla. Na Bčku je. She's on me. Postav ma. Kde si? A nebudem ťa 3v1 postavovať. Ale ja som ju videl, ale do piče som ju chcel dať inak. Tam by takže 2v1 a jeden malá. To nestíha nič. Bože, ten náš hra tak dobre a tak zle zároveň, že mi je z toho ťažko. Ona hra úplne na to. Ona zabila Odinu mahečko, môže byť. Ja berem tež Odina. Doberte si Odina, je dobrá zbraň. Trash. Tako so všetkým tu dokážem zabiť, ale s Odinom ako isto nie. No pozeraj, idem s Odinom, no do dverí, na meter. No tak to chcem vidieť. Dal mi hlavu vesmír, no má 50. Ale nie. Bohača presne do... Keď na tejto hre sa tie zbranie opačne menia. Hej. Dole. Joj, boha, čo okol som to. On je v porte. On je v porte. Čo ja robím s týmto? Zabiť všetkých. Sajúbujem. Pozor, on je tu, chápeš? Mhm. Mám ho rozdielovať s tým Odinom? Skús. Ináč to je Odin na jednej, na tej mape, kde sú tie sajty, ináč dierujú. Hlava. Už idú, boj, všetkých daj. To je taký žebrotský granát ináč. Ty kokso, to je celá žebrácká postava tá rejska. Nová meta. A ja si kúpim brokovnicu, ináč tá jednoranová brokovnica to je tiež pičovina. No, toto je úplne to je najhoršiu brokovnicu. Práve, že to je dobre, však to dáva na ranu. No to práve, že nedáva. No to práve, že dáva. A už na meter už nikoho nezabiješ, keď musíš byť mať ksichtom k nemu. No vôbec, mňa s tým to dáva normálne na 10 metrov a ja ich tiež. Dobre no, len podáva Odina, vieš? Zobrala si proste inšpiráciu. Ty si šťastie, Ondrej. Máš ich tam? Neviem, pozriem sa.
Ečko mi ich neodhalilo. Hej, sú tu obidva. Ani už sú blízko, blízko spavnú. Aha. Prečo? Prečo to nenamierí zás? Hej, zle sa s tým hra, s tým vipom. Otrasne. Strašne. Nedá sa to tady nastaviť. Nedá, ja som to kúkal. A čo chceš, aby si to nemusel držať? No ako na CS-ku, aby to bolo. Keď vystrelíš a prebije, tak aby ti to zase zoomulo. Ja to nie. Môžeš nastaviť, že musíš to stále držať, alebo nie. 30 seconds left. Rip. Rip. To aj ako oni volkovali z CT na B a potom šli portom na A, to sú úplný borečkovia. Šéfovia. Chápeš to? On mi dal vesmierny molotov. Dobre, mňa vybehli z gudometu vy dvaja. Slabá, kurvička. Ako sú na Bčku. Na Bčku sú valo. A koľký sú tam? Ako dvaja minimálne, plentujú. Ok. Chápeš, on plentuje, keď zabije svojho teammatea. Ale hlavu má jeden. Tak ja trpem, neviete mi povedať? Nevieme. Oni mi nevedeli. Jakub, chod na info. Ježiši Kriste, ja už som to štikol. Ale vedel. Ticho? Je tam, s VPN-kom. Mal som ho aj trafiť. Ona sa por... Počúvaj ma, to je piča. To je piča, decka. Ona sa portla do portlu a potom ma normálne jebla tam. A neviem, malé autíčko, dva fragy. Proste decka postavička, farmy fragy sama. Počkaj, ja som dal fragy? Mhm. To už ani nevživo. Je to autíčko zabilo tvoj ako... Vedel som, že to autíčko troma hitmi rozbiješ? Viem. Jeden bočná. Mŕtve? Máme bombu? Mám. No a mace? Na mace? Ja ti ho ukradnem, kde je? Vypadni. A skin? Chcem. Tam je. Daj mi mace, bro. Je tam v tejto, v tej chodbičke. Je tam v tej chodbičke! Nechajte ju! Ja som nahitoval, milión hitov. Čitovne. Pekne. Doľava dám šíp na odhaľovanie. Ok, ja to len pozerám s VPN-kom, jak potka najväčší. A predstav si to, že na Goldu ti dajú iba samé one-tapy. Toto sú možno nejakí Ironovia. No Bčko, Bčko, rostite jeden. Máme bombu, máme bombu. Aha. Pitvora, tak na čo som? Však ale on tu hodil bombu a odišiel. Why you rotating? To mňa to zabijú, jak si brakem. Už ma to preferujú. Kto spali? He's on A. Čo ešte halo? Ne, tu nie. Prajne s tomi. Oni mali Bčku robite. Ta si užila ulti. Tomu ver. Dobre, že tu mám do piče oni. Pripomienku. Ale aká to mám ty? No dobre. Takže hraj Valorant? Také čo si. Nie. Nice. Konečne. Už sa môžem vypnúť.